Vodáci mali v Trenčíne svoj sviatok. Už 61. ročník trenčianskej regaty pritiahol desiatky pretekárov. Sú tu deti aj dospelí z celého Slovenska, z Moravy, z Čiech, z Polska. Z Trenčína je tu kanoistický klub TTS Trenčín, športové gymnázium Trenčín, Dukla a kanoistický klub Horné Srnie. Súťažilo sa v rôznych kategóriách a pretekári predviedli to najlepšie. Tak dneska som už išla na 200 metrov v K1 a ešte pôjdem na K2 tiež 200 metrov. Je to stres, takéto preteky? Tak ako niektorí ho mávajú, ale neviem, ja to nikdy tak nepociťujem. Teraz som práve dojazdila rozjazdu na 200 metrov K1 a ešte pôjdem v finále 200 metrov a potom K2. Dnes budem pretekať na 200 metrov. Keď takto fúka a celkom tečie ten váh, tak to bude dosť namáhavé pre mňa a bojím sa celkom. A tak nejak to prežijem. Počasie není úplne ideálne, je silný vietor, ktorý robí problémy hlavne tým malým deťom, ale hlavne, že neprší. Mnohé z detí sa vodáckému športu venujú už celé roky a život v lodenici im prináša okrem silných rúk a dobrej rovnováhy aj cenné skúsenosti do života. Koľko sa venuješ tomuto športu? No už asi 10. rok teraz, 10 rokov. No. Čo ti to zmenilo v živote? 10 rokov je dlhá doba. Tak zmenilo mi to skoro celý život. Našiel som si tu kamarátov, je to tu v podstate môj druhý domov. Magdalena Švančárková, internetová televízia Trenčiansky Terajšok.